A tam je Kryška, však to je tá moja taká ďalšia rodina. Jackovičovci sú tam pochovaní. A keď ho opravovali, no tedy jednak aj zvone dávali. Opravovali a Fransku švagrinu, tam Holíckých, čo bývajú na pravom Husov, pravda. Čo bývajú. Tu otvorili a pustili ho tam, že sú tam pochovaní tí Jackoviči. Jaká ich bohatá rodina to bola. A sú tam, táto aj videla. Ty zvony? Nepamätám. Nepamätám. Ako to bolo, ako ich dávali.